Super, to było trzech. Nie, trubači prišli teraz sem. Dobre, nie, otrubia. Dobre, dobre, daj. My väčšinou tieto ryby púšťame, hej? Ale nakoľko aj za vami prídu ďalšie stovky a tisíce detí. Pozrite, ukážem pekne, ako leskne. Áno. Áno, pravda. Čím sa odlišuje kapor od ostatných ryb? Kto vie povedať? No? Fúzami. Kapor má fúzy. Pozrite sa, je fúzač. Prejdú, že ja si môžem do nás. Ale to je toto. Hej, on to robí pre mesto zábery. No tak, vlastne prosím ťa, vôjdi. Vôjdi, nuka, hej. Aby ho nevybral. Daj dozadu, zatvor. Zabere veci s deťmi, hej. Deťmi. Tak, máme. Aj spodkom som dal. Tam je taká šesta východená. To som myslel, že tam niekde doľava hore. Že sme to my nepozreli tedy, keď sme boli bola Janoračko. A už mohli oni stade traktorom chodili. Tam je taká cesta, na druhom stanovišti to vychádza. Presne by sme vyšli tam za toho rozhodnutou cestu. Vrávim sa to aj. Sa musel 2 dní modliť za takýto čas. Čiže 2 dní, 2 mesiace. Súd prší. Šéfko, spravím si jednu fotku s vami, čo poviete? Ale ja chcem spolu s vami, nie vás. A to je vždycky však nevie takú pamiatku. Ale keď si tam
To sú tie včielky, poďte pozrieť. Za týmto rámem. Vidíte, a včielky? My sme spokojní. Je to včielka robotnica, potom je to včelia matka kráľovná, ktorá žije v úli len jedna, jedna tá matka, a potom sú to krúdy. Bližšie, poďte do hore. Dobre, fajn. Na mrku si prečo? Si naháva na druhé štandy. Čo si nevieš? Čo si nevieš? A ja mám mrku. Potom máme, aby sme zver mohli baviť, tak máme bábničky. Máme rôzne bábničky, tuto máme násamčú zver. No skúsaj ty. Môžeš si skúsiť, hej. Potom máme na jeleniu, to pán Horár vám zaručí, ako robí jeleň. Počúvaj. Doktor si chce skúsiť? Ja. Kto si chce písť ešte raz? Ja. Ešte si tam dávim. Musa. No, daj ďalšiemu. Potom máte takúto, vy ste z južných strán, takže takú na tu chlapom dáte, tu tým, vždycky ten papier dáte tým, čo vám vysvetľujú. Oni tam napíšu svoje body a idú ďalej. No a teraz vieme, kto je najšikovnejší, kto najviac počúva. Tak nie, tak to spolu budú, no, s pani učiteľkou budú. Takže tak, máme prvú otázku. Ukáž mi jednu guľovnicu, guľovú zbraň, čo som rávil. Ktoré sú guľovnice? Ukáž jednu, no. Porozmýšľajte, no. Guľovnice sú... Ja vám ukazovali. Ktoré sú? Takéto náboje sú guľovnice. Ktoré sú guľovnice? Hej, veď vie, Anka, veď už udajíš ten papierik na guľovnice. Veď nebola prejsť. Na druhú stranu. To je moja jedna dávra. Dobre? A na srdce je tá veď. No to by som 12 bodov mal napísať. Čítajte, viete, a potom budeme počítať. Dobre, dobre. Spravíme to takto po triedách, choďte tam pekne a postupne. Tretiaci, pekne sa zaraďte. V našom štvrtom stanovišti je to venované nášmu teda chránenému územiu z práve chránenej krajinnej oblasti Cerová vrchovina. Určite deti viete, že na Slovensku sa nachádzajú nejaké chránené územia, či už národné parky, alebo chránené krajinné oblasti. Čo vlastne chránime, ako sa staráme o jednotlivé druhy rastlín a jednotlivé druhy chránených živočíchov. Do začiatku na úvod si pozrite tento prvý panel, ktorý je pre vás veľmi dôležitý, lebo vy idete teraz touto trasou hore. Čiže smeti a všetky odpadky treba nosiť so sebou a tak je to aj v chránenom území. Čiže všetko, čo nepatrí do prírody, si nosíme teda so sebou, nenechávame teda v tej prírode. Na začiatku si pozrite túto výstavu. Komáre si odháňaj. Ale veď nám je to jasné, no, že s tými roboti je s tým dosť, no. To je isté. A viete, to je vždy tak, vždy tak to bude nespokojné, no to. Závodníku môžu povedať, že stanovíš sa a potom vyvesť. Tak len to je sa prechádzať, nie po blate? Neviem, či sa podpalo. Tak, lebo tam stade sečí, viete, tam, hej. No, nechám, bo nemám s čím tým sa detom. Tuško dosť. Dám vnúkovi. Tuško dosť. Poltáci majú toľko teraz na hlavy starosti. No dievky, môžete ich informovať, keď sa starší muži. Nemáme karty. Vedeli ste naozaj. Zatiaľ iba prváci, oni sa to neučia, takže oni vlastne močiarne, áno, no a toto tiež je liečivé. Nešie tvoz rebríček, hej.
Dobrojná skupina do toho. No. Nie. Chyba tak. Chyba tak. Škody, že nám odhrizuje tento terminál na Stromčeku a Stromček má potom problémy nerazšie dobre, lebo potom sa bude aj zistina. Tak to sú spôsoby, to je no, látka Sanatec proti zveri, tam vidíte štipce, kúdel, tam to ďalej je hlineková fólia a rôzne rečte polinety, tie ďalšie. Dobre, aký je to deň dneska? Najkrajší si to povedal. Áno, a máte zároveň svoj sviatok asi, nie? Áno. Aký? No, výborne. A teraz sa pozeráme na tie listy a konáriky a ktorý z nich poznáte napríklad? Ktorý už ste poznali? Listy? Smrekovec opadavý. Smrekovec opadavý, áno. A ešte čo ste spoznali? No. To nepoznám ani ja. To je ktorý? Tento tu s tými? A to je vlastne ťažká dreva z toho drevených struktúry. To je to vyštúka. No, dobre. Ktoré nepoznáte, vám pomáhajú lekári. No poďte, budeme na tej páni. Alebo možno budeme na tej páni. Do svetla konca ideme do videnia. No poďte. Všetko zaujímavé nás a deti. Z druhej strany by to bolo, a tak už rozlišujú. Sa pýtala pedagógov, ako oni spokojú s takými konáčmi, ktoré nechú Ďakujem.
Ja sa nemám týdaj. Pondelok bol znova tam zanotený. Ja asi znova aj robí dvoja plány. Je to čudík tam na tej strane, toto povedlo. To nevedia, sú postupne na celom tým zapodiela. Ale nie je podľa, že a ja budem. To nie je tačka, to je liska, či je na vidíš podľa toho liska. Ešte jeden druh. Hrana! Kačka doma. Nie. To je bola úplne. To je bola úplne. To je kačka doma. Škorec, alebo čo je tam? Jano Kalamár, ten vývod. Jožka, aj vás. Tu vás ponúkneme. Pravdu.
To je srdka. Boli chyti. To je srdka. Speciálne prostredie sú na. To bylo ešte jedna. To je taká zaujímavá, nie? Tá vás zaujíma? Nie, je to... Koľko máme? Je to klasická rubárska sekera, len ten je doma vyrobená, len ten majster chcel si ušetriť tú váhu, aby ju nemal takúto veľkú, tak proste vymyslel takýto tvar, aby uľahčil, aby ju mal ľahšiu, keď ide aj do hory, išiel ďaleko, aby sa mu nebola aj tá práca taká namáhavá, aby sa mu s ňou ľahšie robilo, že vymyslel takýto tvar, hej. Má síce veľké, to ostré je široké, a keď si zoberiete takáto, tá sekera dneska takáto, hej. A on ešte to trošku zmenšil, aby bola ľahšia. Lebo kovy papier, plast alebo sklo. Tetrapak je zaujímavý odpad, je zložený. Hostiteľ, primátor mesta Poltár, pán Galovec. Generálny riaditeľ štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky, inžinier Igor Olajec. Predseda Banskobystrického samosprávneho kraja, pán profesor Burkáč. Generálny riaditeľ Národného lesníctva Petra, profesor Julius Novotný. A ty vie čo? Vážený pán prezident, vážení hostia, milé deti, vážení prítomní. Srdečne vás vítam na 5. ročníku Lesníckeho naučného poznávacieho chodníka Mladí priatelia lesa, Poltárska zelená vetvička. Viem, že všetci, ktorí ste prijali naše pozvanie, prijímate vzťah človeka a prírody v širších súvislostiach a páchate, chápete, že patria k sebe. Mesto Poltár v spolupráci s viacerými inštitúciami, občianskými združeniami
a mnohými nadšencami pre vás pripravili túto regionálnu environmentálnu akciu zameranú na rozvoj poznávania a ekologického cítenia detí a mládeže. Som presvedčený, že náročná príprava tohto podujatia i samotná realizácia lesníckeho naučného poznávacieho chodníka budú odmenené radosťou a tými najkrajšími zážitkami detí a žiakov, ktorí sa pri príležitosti Dňa detí tohto podujatia zúčastňujú. Aktívnymi prievodcami detí po stanovištiach lesníckeho chodníčka sú nielen ich učitelia, ale aj rodičia. Je to súčasne aj príležitosť, ako si spoločne oddychnúť, tvorivo a aktívne stráviť voľný čas, zašportovať si, zahrať sa a získať nové poznatky, ktorými lesné kráľovstvo oplýva. Veď úcta vo vzájomnom vzťahu medzi človekom a prírodou, ochrana a tvorba životného prostredia sú základom trvalo udržiavaného rozvoja aj v tomto regióne. A to sa spoločne musíme snažiť. Chcem sa úprimne poďakovať všetkým, ktorí akúkoľvek väčšou či menšou mierou v závislosti o svojich možností pomohli pri realizácii tohto podujatia, ktorého 5. ročník sa po prvýkrát uskutočňuje v katastri nášho mesta. Verím, že naše podujatie stretne s vašim záujmom a pozitívnym ohlasom. Preto sa budem usilovať aj o to, aby sa z jednorázového podujatia stala tradícia. V tejto vzácnej chvíli odovzdávam slovo prezidentovi Slovenskej republiky a nášmu rodákovi, pánovi Ivanovi Gašparovičovi. Prosím, aby sa ujal slova. Prajem vám všetkým dobrý deň. Prišiel som vás osloviť vo spolok, ako sa hovorí. Osloviť všetkých milovníkov prírody, bez toho, aby som menoval jednotlivcov. Chcem poďakovať za vaše pozvanie. A keďže v hore sa nemá veľa rozprávať, má sa dívať, má sa vnímať tá krása, tak aj ja vám chcem na dnešný deň popriať, aby bol príjemný, aj keď je trochu viac blata, ako sme chceli, ale aby sa vám tak zapáčila hora, aby sa vám tak zapáčila príroda, najmä mladým deťom, aby ste začali do nej chodiť. Ale chodiť preto, aby ste ju vnímali a aby ste hľadali, v čom treba prírode pomôcť. A myslím si, že táto akcia, ak sa bude opakovať, bude práve pre takéto myšlienky a potrebu vždycky ozaj vzácna. Preto ešte raz, všetkým vám prajem príjemný deň, deťom príjemnú zábavu, aby ste mali z lesa, z prírody radosť. Ďakujem pekne všetkým, že ste došli. Počuli ste slovo pánovo prezidentovo. A teraz odovzdávam slovo nášmu županovi. Nech sa páči, pán profesor. Vaša excelencia, vážený pán prezident Slovenskej republiky, milí Poltarčania. Les, príroda a ľudia, to sú tri body, ktoré sú súčasťou veľkého spoločenstva našej planéty. Ďakujem za pozvanie a som rád, že môžem prežiť krásny poldeň v tejto nádhernej poltárskej prírode s veľmi dobrým pocitom, že vidím okolo seba množstvo mladých ľudí a detí, ktoré predpokladám budú pokračovateľmi toho krásneho vzťahu medzi človekom a prírodou, medzi človekom a lesom. Nech táto tradícia, ktorá bola založená v Poltári, má svoje krásne pokračovanie a nech sa s nej môžeme všetci každoročne tešiť. Ďakujem. Ďakujem pekne za krásne a múdre slova. Pár vied by povedal prítomným aj najvyšší zo spoluorganizátorov, najvyšší generálny riaditeľ štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky, pán inžinier Olajec. Nech sa páči, odovzdávam mu slovo. Vážení priatelia prírody, dovoľte, aby som vás a ja privítal tu v lone prírody v typickom to prostredí pre nás lesníkov.
Som veľmi rád, že ste prišli v takomto hojnom počte a že spolu s nami získate dobré návyky, ktoré do prírody patria, ale získate aj obraz, ktorý robia lesníci tu v prírode. Pre lesníka nie je typické vyťaženie stromu, ale je typické ho najprv vypestovať a pohrať sa s ním. Som veľmi rád, že všetci ste sem prišli a že všetci máte veľké srdce pre prírodu. Vítajte a cítite sa ako doma. Ďakujem pekne pánu generálnemu riaditeľovi. Máme tu také improvizované hudobné číslo. Poltárčania váš. Najznámejší rodák vám teraz pripravil prekvapenie. Zahrávam na fujarku. Ďakujem Župánsko-prezidentskému hudobnému duu za kvalitný výkon. Ďakujem vám za potlesk. Havali ukončí tento náš príhovor k vám. Priatelia, prajem vám všetkým, aby ste si užili dnešný deň. Dúfam, že pršať už nebude. Užite si prírodu, užite si les. Les je múdra kniha, v ktorej sa oplatí naučiť čítať. Pekný deň vám všetkým. Prosím, Havali. Ešte jedno prekvapenie, bonus v programe Jednota dôchodcov z Poltára vám zaspieva. Ale mne to ľúto bolo, že ja nemám tu nikoho, i že ja musím Ja ťa vyzerám, čekne.
Vidíš? Ďalšia zostavka, poďme pozrieť domy na ďalšia. Tak to bojaci zvyknú spátať ako to kompletujú. Na výšakne zaujímavé. Nechajde čo mi musí riešiť. Toto mi je všetko. A ty si kreslím. Ty si kreslím, ja ťa mám aj odpočené. Ideš kresliť? Ale kresliť. Chyba, že sa nie Thank you.
Keby sa aj zvuk povierať. Á, jemu sa dá aj zvuk povierať. Také zariadenie bez cesty, to neplatí. Nemáš cestu. Nemáš cestu. To by povedali na to. Ale ja neviem.